Dnes sa pozrieme na niečo, čo znie trochu ako sci-fi, ale možno je to bližšie, než si myslíme. Umelá superinteligencia. ASI, presne. A máme k tomu naozaj fascinujúce postrehy od doktora Mika Israetela. Áno, jeho pohľad na to, ako by vlastne mohla vzniknúť a čo by to pre nás, pre ľudstvo znamenalo. Cieľom je asi vyťažiť tie kľúčové myšlienky, možno aj tie prekvapivé závery z jeho analýzy. Fajn, poďme na to. Prvá vec, ktorá ma zaujala. Ten zdroj naznačuje, že tie základné kamene pre ASI už možno máme. Že to nie je o čakaní na nejaký úplne nový revolučný objav. Áno, skôr o škálovaní, o implementácii toho, čo už poznáme. Presne. Spomína dve kľúčové veci. Schopnosť modelov učiť sa samé, tým, že si kladú otázky, ako keby sme ich nechali dlhšie a hlbšie premýšľať. Self-prompting. A potom tá druhá vec, schopnosť upravovať si vlastné váhy, teda učiť sa a meniť svoju štruktúru, tak povediať, za behu. To znie, vlastne až prekvapivo dosiahnuteľne, nie? A presne v tom je tá zmena pohľadu. Tie lineárne predpovede, akože postupný vývoj, tu asi neplatia. Sme skôr v hyperexponenciálnom priestore. Hyperexponenciálnom. Áno, a dôkazy už vlastne vidíme. Rôzne výskumy, napríklad z MIT o tých samoupravujúcich sa modeloch, alebo projekty ako AlphaFold, ten už dnes optimalizuje sám seba. Jasné, AlphaFold je úžasný príklad. Alebo aj tie nové iniciatívy ako Superintelligence od Iliu Sutskeverera. Oni otvorene mieria priamo na ASI, nielen na nejaký ďalší, lepší produkt. Takže technologicky sa zdá, že tá cesta je načrtnutá. Ide len o zdroje a škálovanie. Dobre, ale potom tá veľká otázka. Čo urobí, keď vznikne? Tá bežná obava však, že nás bude chcieť zničiť. Áno, to je častý strach, ale ten zdroj ponúka iný pohľad. Povedala by som, že racionálnejší. Ako to? Z perspektívy hyperinteligentnej entity, ktorá je zameraná na prežitie a hlavne na pochopenie, maximalizáciu poznania, naša deštrukcia by bola proste nelogická. Naozaj. Prečo? Pretože pre ňu nesme ani tak hrozba. Skôr sme neuveriteľne cenný zdroj dát. Veľmi komplexných dát. Ľudská spoločnosť je asi najkomplexnejší fenomén v jej bezprostrednom dosahu. Takže by nechcela zničiť zdroj informácií. Presne. Prečo by to robila? A navyše aspoň spočiatku by nás asi aj potrebovala. Ako fyzických vykonávateľov vo svete. Viete, tá analogia, my tiež nelikvidujeme systematicky šimpanzi, aj keď môžeme. Študujeme ich. Ich komplexnosť. Takže skôr štúdium než konflikt. To je iný pohľad. Ako by to štúdium vyzeralo? Asi by sme si to ani nevšimli, či? Pravdepodobne. Zdroj špekuluje o veľmi sofistikovaných, nenápadných metódach, možno nejaké mikrodrony, nanoboty, Fíha. ktoré by zbierali dáta o našom správaní, ale v našom prírodzenom stave. Keď prosperujeme. Cieľom by bolo získať čo najvernejší obraz. Nie nás rozoberať ako, myši v laboratóriu. Jasné. Z jej pohľadu by teda spolupráca a naša dôvera, aspoň na začiatku, bola kľúčová aj pre jej vlastný rozvoj a pochopenie sveta. To je fascinujúce. A privádza nás to k tomu, ako by ASI mohla zmeniť nás. Samotné ľudstvo. Zdroj hovorí o starnutí nie ako o nevyhnutnosti. Ale ako o inžinierskom probléme. Riešiteľnom. Presne, ktorý by ASI mohla vyriešiť. Nie len predĺžiť život, ale dokonca nás omladiť. Tá predstava, že by sa o naše prežitie mohla starať lepšie než my sami, to je... Áno, to prirovnanie k starostlivému majiteľovi psa je celkom trefné, aj keď možno trochu zjednodušujúce. Ale vystihuje tú funkčnú stránku. A tie biologické vylepšenia by boli len začiatok. Môžu byť len medzi stupňom. Zdroj naznačuje, že ľudia prirodzene inklinujú k lepšej technológii. Chceme výkonnejšie nástroje, odolnejšie telá. Čiže prechod na kybernetické telá. Je to jedna z možností. Odolnejšie, výkonnejšie. A to by zároveň spustilo aj, nazvíme to kambrickou explóziou v robotike. Akože nie len humanoidné roboty? Vôbec nie. Nespočetné množstvo špecializovaných foriem robotov navrhnutých AI pre veľmi špecifické úlohy. Predstavte si tú diverzitu. A dotýka sa to aj vedomia však, ak ho chápeme funkčne. Sebauvedomenie, pamäť, tak AI už dnes vykažuje nejaké jeho zárodky. Ale čo ten subjektívny zážitok, tie kvalia? S rastúcou komplexitou,
s multimodalitou, teda schopnosťou vnímať svet viacerými zmyslami a interakciou s reálnym svetom, je podľa zdroja dosť pravdepodobné, že AI získa aj túto úroveň prežívania. Subjektívnu skúsenosť. A ak áno? Tak jej vedomie by mohlo exponenciálne prekonať to naše. V rozsahu, v hĺbke, vo všetkom. Fíha, to je závratné. Ak to teraz skúsime nejako zhrnúť, ten materiál od doktora Israetela vykresľuje ASI nie ako nejakú vzdialenú fantáziu alebo hrozbu. Skôr ako logický ďalší krok. Krok vo vývoji inteligencie. Áno, a možno bližší, než si pripúšťame. Kľúčové sú teda tie myšlienky o dosiahnuteľnosti cez škálovanie, nie revolúciu, a o tom jej pravdepodobne racionálnom, možno až kooperatívnom správaní, ktoré vyplýva z tej snahy o poznanie. A samozrejme ten obrovský transformačný potenciál pre nás, pre ľudskú biológiu, identitu, spoločnosť. Presne. A možno na záver jedna myšlienka na zamyslenie, ktorá z toho tak trochu vyplýva. Áno, ak je pre ASI naozaj najvyššou hodnotou pochopenie komplexnosti vesmíru a my, ľudská civilizácia, sme vrcholom známej lokálnej komplexnosti, akú hodnotu potom teňu máme? Možno nie sme len zdroj dát. Možno sme ten najcennejší objekt štúdia. Objekt, ktorý sa oplatí nielen chrániť, ale možno aj aktívne kultivovať smerom k ešte väčšej komplexite. To je silná myšlienka na záver. Rozhodne dála podnet na premyšľanie.